Takže moje prípravy podnikateľskej misie do Singapuru vrcholia. Práve som u našich obchodných partnerov vo firme Red Bear, kde vyberám niečo pre našich Singapurčanov, kde vymením euráše za ohnivú vodu a cigarety. Tak dúfam, že vyberiem dobre a že prejdeme cez hranice. Ale nealkoholický gin, to nie je zlý nápad, ty vole, však to je... Zober Pacifico. Ten je dobrý s panami, robia to Slováci. Slovenská firma je za tým, ale teda akože to panamský rum. To máš dobré a dobre to vyzerá. Jak myslíš, že Slováci robia panamský rum aj s panami? No však normálne. Tako, sú za tým Slováci, oni majú firmu, oni to spracujú, to naflaškujú a predávajú.